Počas vojny v Juhoafrickej republike britské úrady zriadili tábory pre civilistov. Podmienky boli ťažké. Chýbali potraviny a lieky. 10 000 žien a detí zomreli na choroby a hlad. Tragédia zanechala hlbokú traumu u Afrikáncov. Zvýšila aj nedôveru k Londýnu. Spomienka na tábory sa stala súčasťou kolektívnej identity. Bola aj argumentom pre samostatný povojnový kurz. Táto skúsenosť vysvetľuje, prečo neskôr časť spoločnosti podporila prísnu vnútornú politiku. Obávala sa aj vonkajšieho tlaku na krajinu. V druhej polovici 19. storočia našli v jar veľké náleziska diamantov a zlata. Okolo baní rýchlo rástli mestá. Medzi ne patrilo aj budúce hlavné obchodné centrum. Vznikli železnice, banky a veľké spoločnosti. Na prácu lákali ľudí z rôznych regiónov. Prístup k lepším pozíciám a bývaniu však nezávisel od schopností, ale od pôvodu. Tak sa formoval systém, kde rozdelenie príjmov a statusov bolo pevne určené politikou. Neskôr sa tieto praktiky zmenili na oficiálne zákony oddeleného rozvoja. Tie formálne legalizovali už existujúcu nerovnosť. Celú epizódu si pozrite na mojom YouTube kanáli.